Dovolte mi len krátku reakciu na hysterické videjko neúspešnej strany republika. K tomu, že nepodporujeme spolu s Katarínou Rodnevedialovou návrhy na zmenu hlasovania z jednomyselného na tzv. kvalifikovanú väčšinu, som písala opakovane. Odkedy tento návrh vznikol a debatuje sa o ňom. Európsky parlament nemôže takúto zmenu schváliť, ak s ňou nebudú súhlasiť všetky členské štáty, a prípadne konvent o budúcnosti Európy. Nezúčastnili sme sa na jednom z hlasovaní, nakoľko Katka letela na pohreb svojej zosnulej starej mamy a ja som letela na dôležitú lekárskú kontrolu, na ktorú som mala dlho plánovaný termín. Bez ohľadu na to, že aj keby sme tam boli bývali, nič by to na výsledku hlasovania nezmenilo. Čo Uhrík vie. Jeho biedny výsledok vo voľbách do Národnej rady ho frustruje natoľko, že jediné, čomu sa venuje, je nadávanie na smer, prípadne na SNS. Tak, ako to robila aj pred voľbami. Smer Slovenská sociálna demokracia nikdy nepodporí a nikdy nepodporoval návrhy na zmeny v hlasovaní ani podobné nezmysly. Boli sme v tejto téme vždy jednoznační a jasní. Toto je jedna z mála reakcií, ktoré mienim venovať Uhríkovi a jeho nezmyslom.